Jo, influencer. No. Dneska je každý influencer, každý tretí je coach. Áno. A mne sa ale páči, že ľudia, ktorí sú nad tým. Viete, ak sú tie meme obrázky, lebo cez internet vám každý radí, máš toto robiť, toto, dýchaj, nedýchaj. Áno. Ty už nedýchaj. A taký obrazok krásny, taký, jak ten jogin, tak to sedí v tej polohe a tam je hore napísané, že keď zavrieš jedny dvere, ďalšie sa ti otvoria. A pod tým, viem to dobre, mal som dáciu. To je úžasné. Treba si z toho robiť srandu, lebo dneska je toľko tých klamlivých profilov. Každý je influencer, každý je coach, každý je neviem, čo ti káže, jak máš žiť. Ľudia, žite, jak sa dá. Není to dlhé.